Kristián je náš starý kamarát, vždycky keď vynášame Morenu, sa chodíme do Čartic, každý rok vynášame Morenu. Kristián vždycky s náma chodieva a on zahrá sa s náma na mrvlák, to je tiež taký starý nástroj, všetko máme také nástroje, čo sa kedysi hrávali na nich, keď ešte neboli elektrické gitary a syntetizátory. A toto sa volá mrvlák, Kristián vám to predvede, skúšaj Kristián. Výborné, to dobre. Môžete si to doma ľahko vyrobiť, vidíte sa pozrieť, tak sa to ukážeme vám a môžete na to hrávať. Prvšie potáhny, nech to je očiť. Dobre, dobre, ideme. A teraz Kristiánova obľúbená stojí vrba košata. My ako vrbovanci, my máme rady pesničky o vrbách a gajdoši zase o kozách máme rady, takže tejto je aj o vrbe, aj o koze. Tili tili daj dom, rate hrbe, rate vrbe.